Dobrý deň prajem, vítam vás pri sledovaní videorecenzie na priamočiaru pílu Gide STS 850. Píla Gide STS 850 sa pohybuje vo vyššej triede hobby náradia, no stále s veľmi priaznivou cenou. Ako domáceho kutila ma preto veľmi zaujala, nakoľko si vážim svoje fyzické aj duševné zdravie a snažím sa nekupovať úplne najlacnejšiu triedu hobby náradia typu Parkside. Na úvod si ukážeme obsah balenia. Takže samotná píla, sanie pre odvod pilín, dorazová lišta z hliníku, no a pribalený pílový list. Píla je vcelku masívna a ťažká, približne ako priamočiare píly od Boschu alebo od Makity. Cíti však, že ťažisko je posadené nižšie smerom k lížine, čo je veľmi dobré. Pôsobí naozaj obstojne. Na vrchu sa nachádza koliesko na reguláciu otáčok, respektíve kmitov. Pila je vybavená rýchlo upínaním pilového listu, čo umožňuje jeho rýchlu výmenu. Po odchýlení upínača vložíme list a len ho zaklapneme. Pri vyberaní upínač pootočíme a list sám vypadne. Na zadnej strane pri kábli sa nachádza imbus pre nastavenie dorazovej lišty. Je to veľmi šikovné, pretože nemusíte hľadať ten správny imbus, máte ho hneď po ruke. Dorazovú lištu si následne nastavíme ako potrebujeme. Okolnosti dorazovej lišty voči lyžine mám veľmi vážne obavy, nakoľko je tak tenká, že by ste ju mohli ohnúť v rukách. Poďme ale otestovať pílu. Najprv otestujem pílu na doske hrúbky 20 mm. Píla reže veľmi dobre, mohol by som ubrať trochu aj na otáčkach. Odpílené naozaj rýchlo. Skontrolujeme kolmo zrezu, tak ako má byť. Výborne. Píla má výkon až 850 W a výrobca udáva hrúbku rezu do dreva až 100 mm, čo pre danú cenovú triedu naozaj bezkonkurenčné. Ja som však testoval pílu na hrúbke rezu až 150 mm, aby som teda zistil, čo dokáže a kde sú jej limity. Nastavené som mal pravda, že najvyššie kmity a píla celku vládala. Cítil som však, že som limitovaný skôr ostrosťou pílového listu ako samotným výkonom píly. Nakoľko tento pílový list už mal niečo to za sebou. Hranol som pílil skoro 4 minúty, ale je prepílený a rez je naozaj uspokojivý, list nejako neodbočil, je skrátka kolmý. Laserové zameriavanie, ktorým píla disponuje, je vonku dosť zle viditeľné. V tmavom prostredí, napríklad v dielni, s týmto nie je absolútne žiadny problém. Laser je dokonca nastavený skoro na kolmo, rozdiel oproti uholníku bol na 150 mm len 1 mm. Ďalej skúsime rezať členitú plochu, ktorú mám tu na zakreslenú. Pri pílení na boku upravím sklon pílového listu, aby mal menšie predpätie. Nakreslil som si kontrúru s prílišným rádiusom, preto musím trochu poťahovať pílu naspäť. Výsledok je však naozaj dobrý, posúďte sami. Pílu Gide STS 850 hodnotím ako zlatú strednú cestu. Nie je to Makita alebo Milwaukee, to ani náhodou, ale ako hobby náradie za tú cenu je naozaj veľmi dobrá, výkonná, s pekným rezom, čo viac si prijať. Ďakujem za pozretie videa, dúfam, že video recenzia vám pomohla a zvolíte to správne náradie pre vás. Ak sa vám video páčilo, poprosím vás dajte like, subscribe, aby som mohol tvoriť aj ďalej. Ďakujem.